Konečne. Možno si o chvíľku niekto z vás tak trošku veselšie povzdychne. Prečo? Pretože do svojej ponuky zaradzujem, tak povediac, úkaz na humenskom realitnom trhu. Štvorizbový byt v epicentre sídliska 3 na Třebíckej ulici. Sťahovanie? Žiaden problém. Len 18 schodov. A moderný výťah od prízemia. Keďže budete bývať na prvom poschodí, jedná sa viac menej len o doplnok. Dispozícia tohto štvorizbáku je veľmi prehľadná. Poďme však pekne, ako sa vraví, po poriadku. Hneď oproti vstupu do bytu sa nachádza obrovská obývacia izba. Z nej priamo vstúpite na prvú, proti neduhom počasia chránenú veľkú ložiu. Veľmi praktická kuchyňa, s ktorej veľkosťou sa môžete pri rekonštrukcii vyhrať, vám poskytne detailný prehľad o dianí v obývacej izbe. Pôvodné bytové jadro s kúpeľňou a toaletou si prerobíte podľa vlastných predstav. A už sme v prvej detskej izbe hneď oproti kúpeľni. Následuje druhá, farebne rovnako ladená a veľkosťou zhodná detská izba s ranným slnečným východným výhľadom. Na druhú, takisto západne orientovanú loďiu sa dostanete cez priestorovo veľmi zaujímavú spálňu. Obe loďie poskytujú osviežujúci zelený výhľad, ktorý oceníte hlavne v lete. Nahliadnime spolu ešte do šatníka na jednom a do komory na druhom konci chodby. Takže, ak si chcete túto nehnuteľnosť s kúskom prírody na dosah pozrieť, ozvite sa mi, aby sme si mohli dohodnúť obliadku.